Predplatné EduLab Akadémie obsahuje aj prístup pre všetkých učiteľov a žiakov na portál cosmix.sk. Portál je určený pre prvý stupeň a obsahuje tisícky interaktívnych materiálov, videí a doplnkových materiálov pre rôzne predmety. Ako sa k ním dostanete? V prvom rade si vytvoríte účet. Tento účet nie je prepojený s účtom na EduLab Akadémii. Vytvoríte si ho teda samostatne. Je to jednoduché, ale ak by ste potrebovali návod, tak ho nájdete priamo na portáli. Keď ste úspešne vytvorili účet, tak sa môžete prihlásiť. Zatiaľ nemáte prístup k všetkým materiálom. Najprv treba zadať aktivačný kód, ktorý vedenie školy dostalo po aktivácii predplatného EduLab Akadémie. Kód zadáte po otvorení záložky balíky. Tak, a teraz ste už pripravení na prezeranie portálu cosmix.sk. Portál je koncipovaný jednoducho. Môžete s ním prehrávať vzdelávací obsah, zadať materiály ako úlohu pre žiakov na doma, skupinovú či individuálnu aktivitu. Je tu možnosť organizovania vlastných tried či skupín žiakov alebo prezeranie štatistík vypracovaných úloh. V záložke obsah je uložený všetok dostupný materiál. Ten je zaradený do prehľadnej štruktúry podľa štátneho vzdelávacieho programu. Vyberiete ročník, predmet, tematickú oblasť a postupne sa v pravej časti obrazovky zobrazia interaktívne materiály. Každá lekcia obsahuje niekoľko interaktívnych cvičení. Tie sa dajú riešiť opakovane a žiaci môžu využívať pomôcky či si overiť svoje odpovede. A výsledok svojej snahy sa dozvedia prostredníctvom záverečného hodnotenia. Pripravili sme pre vás aj kurz na EduLab Akadémii, ktorý vám predstaví portál Cosmix do podrobností. A ďalšia séria kurzov, ktoré sú 4, volajú sa Hravé učenie, vám zase ukáže praktické využitie jednotlivých materiálov vzdelávacieho portálu Cosmix v konkrétnych činnostiach vo vašej triede. Súčasťou predplatného je aj jeden bádateľsky orientovaný projekt pre prvý stupeň pod názvom Cosmix Lab. Sú to projekty, ktoré v žiakoch prebudia chuť po skúmaní sveta okolo seba. A vy dostanete konkrétnu prípravu, metodický materiál, praktickú príručku, hru pre žiakov, doplnkové materiály na vytlačenie, interaktívne lekcie a videá. Každá škola si môže vybrať jeden takýto projekt. Samozrejme, ak vás Cosmix Lab viac zaujíma, podrobnosti o ňom nájdete aj v kurze s rovnomenným názvom. Veríme, že aj vy a vaše deti si zamilujete Cosmixa a jeho partičku presne tak, ako sa to stalo na stovkách iných škôl na Slovensku.